Dneska si ochutnáme tatranský čaje, ale to vůbec nevadí, protože máme taky brzdy. Jo, Medmong. Medmong. Dámy a páni, po skoro roku jsme s Romanem zpět při dalším skvělém videu. Wow. Dneska ochutnáme tatranské čaje. Wow. Paráda. Ano, dneska budeme, ano, ochutnávať, ano. A tatranské čaje, dámy a páni, urobíme si tier list, profesionálny tier list, navrhnutý dizajnermi, ktorých máme proste k dispozícii, tak rovnako ako profesionálnu kliniku vonku, máme pred dverami, za kamerou sú ďalší profesionálni medici pre istotu, pretože dnes, dámy a páni, ideme zoradiť všetky príchute tatranského čaju od najhoršieho po najlepší. Je ich 14. 14 panákov nás každého čaká. Aké máš predikciu, že ako to skončí? Pri 10. Grcame. To by bolo všetko pre dnešné video. Vidíme sa na budúce. Like, komentár, odber. No nejde nič. Ideme po porade? Ja by som šiel, že od najslabšieho po najsilnejší. Takže toto je prvá príchuť. Toto je mliečný čaj. Mliečný čajový likér. Tam je napísané, že mlieko a čajový likér. Aha, fakt. Tento som nikdy nemal. Ty si mal tento? Neviem, najslabšie sme mali ten kokosový, čo mám poslal. Ten bol dobrý. Ten bol mega. No to je fakt biele jak mlieko. Voní to jak čaj proste, tatranský. Nevoní to nejak inak než tatranský čaj. No voní to silnejšie než to je. No reálne. Kámo, to je fakt mlieko. Ako vyzerá to. Vyzerá tak mlieko, no. Vyzerá to. Všeliak, no. No má to takú konzistenciu. Jak jogurt. Jak geň. Tak poďme rýchlo, musíme to odštartovať. Na geňo. Na geňo. Takže na moje auto? Dobre, ešte raz. Hlúpte sa, množte sa. Na zdravie. Na zdravie. Paráda. Ooo. Počas sa trošku ťa kopne, ale... Kopne, ale akože... Sladiunke, fajnunke. Paráda. Wow. Wow. Toto je dosť dobré. Akože... Podľa mňa je dosť nebezpečné toho piť veľa, ale... No. Taký ten tichý zabijak, vieš? No toto je také, že... Si dáš jeden. Kam by si dal M plus T podľa teba, Roman? No keďže ja mám rád takéto, ako ja by som to dal, že do Ačka. Tiež si myslím, že Ačko, a keď náhodou to bude fakt, že lepšie, tak to dáme vyššie. Takže toto je solidné Ačko, lebo to nikoho neurazí, to nelepí. Ale chápeš? To nelepí. Že mali sme nápoj, čo vyzeral šeliak, akože konzistenciou a farbou, a k tomu rajec, chuť bajec. Dobre, my sme kúpili recyklovateľné... Kúpili sme recyklovateľné papieríky, ktoré nelepia, kámo. Daj sa, daj toto. Ani ja som nerozumel. Musíme urobiť magnetickú tabulu. Tý listov. No, dobre, super Roman, vybavil si. V pohode, už len 13. Toto je podľa mňa náš najblbenejší. Chutelo. A iné, že ešte by som rád povedal, že toto točíme štvrtok ob 7. večer a ideme potom domov. Ja mám ráno stredko. Mám ráno prácu. Toto je coconut tea liquor, a.k.a. kokosový čajový liquor. No ale prečo nie bielý, ak tam predchádzajúci. Než to by mohol byť, že? No. Tatranský čaj, to je celkom zlý marketing. Joj, tento vonia. Tento dajme rýchlo. Tento vonia ako vod domov. Toto je esko. Dopredu. Tak dopredu. Dopredu a potom to zoradíme inak, vieš. Jasné. Ujď, ahoj, ujď, ujď. Nič dobre. Čo to je, esko, ačko? Podľa mňa to je, by som dal esko, by to už poznáme. Ale je to podľa tebe lepšie, ak... No akože podľa mňa už na toto zvyknutý. Môže byť, no. Tak dáme to zatiaľ esko. 22. 22. Tak dáme to zatiaľ esko a uvidíme ďalej, hej? Ideme 32? Uj, grglo sa. No už sme pri vodečke pomaly. Toto je zelený citrus tea liquor. Citronový čaj. To môže byť fajn. Ten som nemal. Roman je barman, čo vyberám brzdy. Wow, wow. Muka? Začne to pekne, jak voňavka, a potom už to je... No. Vojtko, čo je? Začne to pekne, ako voňavka. Akože to voní tak pekne, že tak čisto. Ty do bajba. Ja to v okenu tak pijem. Strašný to v okenu pripravím. Toto podľa mňa bude jak čistiaci prostredok. Nie. No skús. No tak daj. Má rovnakú farbu, jak ten predošli. Ty koko, Nero, ne. Veď, kámo, práve, že v tej polovisách, ako si ty lial. Ale vieš, že tretíka za 10 minút. Ale tak si mal naliať one, tak štandard. Pozri, ja som ti dal trochu viac, tak ti odlojem. Takže citronová 32, dámy a páni. Ty koko, tak to bude hrozné. Tam plavajú čanky toho bieleho. Toto nerobte doma, ináč. Menej si dáme. Mne to skočilo do hrdla. Toto je dobré. No akože toto by som nenazval dobrým, ale...
No menej, keby si toho dáš, vieš. Mne to skočilo, vieš, že toto je... Mne toto chutilo. Ako... Koká? Toto je podľa mňa Ačko. Podľa mňa to je tak Bčko. Fakt? A možno by som to dal aj Cčko. Ale presto. Toto absolútne nič. Ja bude budí. Akože reálne asi toto mi, že išlo zatiaľ najmenej. Medzi Ačkom, Cčkom i Bčko. Dobre. Tak lupni. No a teraz máme problém, kamarát. Lebo 35-ky sú dve. Ty koľko to sú obi dva tie isté. Tu je že kyslý čaj, ty bitter. Bitter je horký. Horký čaj. A herbal čaj, že bylinkový. Tento, z tohto som dal tyč. Z tohto som dal tyč u Brunera. What the hell are you doing? Babaji. Babaji. Citrón si dal zozo, hej. No však akože, vieš, easter egg. Si zober, že máme predsa ešte 11. Ty, vonie to. Bojím sa. Vonie to. Je to ten bitter, tak to si rovno napíšem. Kto si povedal, vieš, že to vyrobili a týpek čuchol a že, dobre. Keby sme robili alkoholický bubble tea. Takže, ako ti je? Nemi už. Už je hodne. Už som do prúdu. Ja sa bojím, ono to strašne tak divne vonia. Vojdi. Sui. Vojdi ani. Sui. Sui. Toto je. Toto nejde na tabulu ani. Toto nejde na tabulu. To je jak voňavka, že? No nie, ale toto je strašne horké. Keď nechťa zolízneš voňavku. Taký mám z toho. To je strašne horké. Toto nie je dobré. To je horké jak kot. Toto treba v nejakom nápoj. Daj to na spodok tabulky, úplne že na to drevo. V miešaných, je to tu je napísané, v miešaných drinkoch alebo koktejloch. Tak dám si asi miešaný. Ale možno do čierneho čaju, keby to dáš sladeného, tak to môže byť dobré. Aj si vodu. Asi. Joj, to pomohlo. Tento sám o sebe fakt není dobrý. To je fakt na miešaný drinkov. No každopádne, druhá 35-ka tam ešte môže zachrániť, ale ja viem, jak chutí, čiže toto si užiť, ne? Takže je to hnus, alebo je to dobré. Vidíš, pamako, ako ja neviem písať už. 4 panaky! A pff, 3, teraz je štvrtý. Pozri sa, ak sa dojeva to písmo. Jak doktor, budeš písať, že? Pripoj sa k bráškovi, ty kokot. Fuj, tak toto nie je fajn. A ja chuj, YouTube, Alaši. Ja som nerozumel. Takže tieto dve nedáme vôbec dokáť. Toto by som si nekúpil, že ide sa piť. Ako, ale tak budem ja to kúpil, že sa ide piť. To som ja kúpil. Aha, tak ty lebo si povedal, že ten som ešte nemal, vieš? Tak asi vieš prečo. Dobre, dajte like, keď chcete, aby sme vyskúšali tieto nápoje, akože celé koktejly nejaké. Ne, dobré, ja som sa zlakol. Za 20 minút sme vypili 5. 37. 37. Ibištek a červený čaj likér. Sú to likéry, hej, to sa nemá piť samostatne, len aby ste mali kontext. Alebo teda iba tak, akože jeden a my. Je to voniek taký zvláštny džem. Taký domáci, nie že kúpený, ale domáci džem. Že? Winter fresky. Mega sladký, no. Jak med. Že? Jo, je to Bčko. Jo, je to mid, to by som si nedal. Akože, no, keby mi to niekto ponúkne, že aha, mám, tak si dám. Veš, ale že by som si sám rozhodol, že... Tak to neviem. Chutí to jak med. Ja to už neviem trhať. Tak dám veľký čank. Tak napluj na to. Ale je to Bčko, hej, máš pravdu. No akože na to ty degeš. Ježiš. Ty si fakt pepega. Debilko. Napluj na to. Tento je fajn. Oproti týmto dvom. 7 minút. A potom zomrem? My sme zabudli jeden. Aký? 27. Ale že taký skok zrazu. Aronia Blackberry. Ne. Black Courant. Čo je Courant? Čučoriedka, nie? Courant je čučoriedka? Alebo černica. To je Blackberry. Oja, juja! Rybezľa. To je cranberry. Rybezľa. Môžeš, keď napísané... Tak, dobre, tak tatrácky čaj ma ojebal. To je 27-ka, to sme nemali, tak to mám taký detský tiež. To nevoní nijak. Kde je Peťan, keď ho potrebuješ? Voní to zvlášť. Akože po týchto všetkých voní najslabšie, aromaticky, vieš? Že ťažko rozoznáš? Vôbec neviem, čo to môže byť. Nemám to k čomu prirovnať, vieš? Neviem, či som Aronia niekedy pil. Čo je Aronia? Ironia za... Ja to tam nechám. Ja. Mhm. Toto? To je takom dobré, ale... Esko Ačko. Ačko. Toto je fakt veľmi príjemné. Toto je tiež dobré. Aha, to má iné. Tipy na konzumáciu. Šotovať,
V studených drinkoch alebo v horúcom čaji. Neviem, by som dal do Ačka, potom keď tak sa rozhodnú. Tak urob, opluj mi to. Ačko, hej? No daj to tak pomedzi, že sa SA, že na stred, no. No. A ťa toto už ide do ryti. Akože... Jak sa cítiš? Tak, že už chytený, ale z pohode. Ja som taký, že do budu. Je ich 7, čiže už iba 7. Ja, už sme za polko. Tak no. To pohode! No, máme už sme v teritorii vodka. 42. 42 čo? 42 broskyňový čajový likér. To môže byť fajn. Jaskyňa. Čo by to sa rímuje? Tak nie. Broskyňa, jaskyňa, hej? Si není básnik? Konfirm. Toto je fakt pekné. Ty si úplný pes. Toto je fakt pekné. Ty v tom tajgri bereme, to je ekologické. Toto je fakt pekné. Ja som to zobral, že to je eco-friendly a má to paletu. Čum, to je nové paletku malú. Mám, keď si zaskadáš 100, tak si máš aj paletovú postel. No, keď si kúpime, že 400 týchto, tak máme postel. No, že zabral na teba. Budeme to ošťavať? Ale... Prečo by si to robil? Ja neviem. Už mám 7 panákov. Esko? Za mňa esko. Hej, toto je klasik. Esko, že? Mhm. Toto je veľmi dobré. Koľko sme sa už, parí z hlavy pomaly. Aj mne. Aj z ryti. Za chvíľku vidíte zemiak. Akože moju hlavu. Ja, to bolo, sa máš z ryti. Toto s ľadovým čajom broskyňovým. Basin. Alebo vieš čím? Broskyňová tá minerálka. Oh, MVP! Tento likér. I'm stuck, bro, are you stuck? Predstav si toto, tento likér, s týmto čajom v SodaStreame. Čo ti dáva, poď. To môže byť dobré, že? Potom urobíme. Akože je to sladká bomba jak hovado, ale je to dobré. Máme nové esko. No, to je dobré. 47 kvetinový. Tento som mal, ale až iba keď som bol, že moc. Že si nepamätám vôbec, jak to chodí. Čo robíš? Je druhá strana. Kvetinky. Kveta, malá kouska. Kveťa? 47 kveťa. Pôjde neuškoť. To je koľká ty? 9. Už iba 5. Zoriť mi vleť. Premýšľam, či to je horšie, ako toto, ale nie. Cčko, že? Kveťa ide na C. Ten, že tie ostatné až tak nehriali, tento... Som cítil, že Ignite. Rozmýšľam, či by sa to nedal k tým 35 koin, čo sme dali preč. Akože, ja nie, je to lepšie stále, ale by som to možno aj dal. Že ale v C-čku nič nemáme ešte. Takže sme to dali len bratu, aby... Ne, ide o to, že toto možno môže zatiaľ definovať C-čko. No bo nie je to zlé. Len z týchto to je akože zatiaľ najslabšie, čo sú na tabuli. 52, toto je štandardný tatranský čaj, čo každý poznáme. Toto bola aj limitka, ale čau. Čiže čokoľvek sa stane, musíme sa tvariť, že to je najlepšie, čo sme kedy pili. Jo, toto je klasička. To je proste ne... Ovoňaš a vieš. No tak tu ideme poriadne teda. NIE! Je vôbec... Roma, odaj mi z tohto. Dobre, tak polovičný dajme. Debilko. Veď je to tvoj a ty sa hanbíš piť tvoj, ale čaj. To nie je môj, ja mám poličke. Áno, ale toto je proste ale čaj. Kápa, tak si, jak sme to v decembri zdluchali celé tu. Dáme polovicu, dobre, to keďže to je tvoj. Ty kokot, no. To není polovica! Daj! Jebedi! Veď je celý, to je dvojdecák. Pozeraj, aha, pozeraj. Uí! Ty si rozlial. Ty si to tým utrel! Čingilingibong. OK, kamarát. Toto je klasika. Toto je podľa mňa esko. Je to esko? Je to. Tak Ačko. Tak tiež na polovici ako 27. Je to silné proste. Ale je to dobré. Jo, je to dobré, ale silné. Čo je Dušanko? Je myslé. No ideme, idú hajkali. Kamoško, idú hajkíky. 57. Tak prečo je Hrozší psí Buckthorn. Ja som nerozumel. Ka a rakitník. Ja som rozumel. Roman. Ja už nemôžem ísť ďalej. Šípka a raketník. Kamočko, cukrová vata. Mhm. Že? Ten... A 102. Ten fotie... Ten bol nie v pohode. No tak čo, veľa sa zmenilo, ja som prestal piť odtedy. A to podľa mňa takto nemôžeme ani degustovať, vieš? Čo vieš z takéto malého množstva, že... Prestaň! Kurva, Roman!
Kámo, vieš, aké by boli rady ekologi ľudia, že proste, že využívam ten papier na viacero veci, že proste to nevyužijeme len na to, aby sme to proste tam nalepili. No akože, pičina, že ešte používame na to ďalšiu pásku, ale tak bohužiaľ. Tak ale má to lepiť do piče. Pozri, takto keď hey, sa to dám, lebo, pozri. Počúvaj. Tak to ide. Hej, lebo ten pán si presne povedal, že prídu dvaja kokoti, čo budú točiť len ochutné okudu tračajú a budú to lepiť na plátno. Kámo, čo si čakal? Ja neviem, ja som to proste zobral, však si tam bol so mnou, ty koko. Ticho v súdnej si, oho. Nerob s tým stolom, však koko ešte má vydržať. Ale prečo to nelepí? No, prečo... Koko teraz po 11. drinku zasný, že prečo to ne? Prečo ne? Ide. Domáš. Potom poviem. Čo tam dal? Pravdu. 25 mám. Ty si mi dal rok menej? Áno, čo? Oh, Roman, to si... Koko ty je čumáku. Na zdravie. Bečo. Ačko. Silné ačko. Tak pomedzi daj to. Nie, to, mne to toto nešlo veľmi. Možno preto, lebo sme už mali za sebou ďalších 10. Ja aj zasi modrý. Môj žalúdok pláče. No kaže jak? Tak, nepláče žalúdok. Nedáme ten celý, Roman, nemôžeme dať celý. Ja budem grcať. No tak content. Na prvej si fľaši napísaný, že sa to má miešať. Ale s čajom! A tatranský čaj je čo? Ty koko! Ježiši! Ide mikrofon? Že má ísť. Ja som kúpil LSDčko, vám ste dáme to, že? Mám predal to, čo ti dáva, no tak. Ste pripravil o výplatu pes. No počkaj, 62. Lesné ovoci. Vieš, jak to voní? Jak 52, len silnejšie. Tak asi keď je to 62, tak je ale to... Ale že to chuť, akože voní to rovnako, jak tá 52, len silnejšie. Vieš, že to je fakt 62 toho istého. Tak pozri, koľko cien vyhral pes. Čiká, to bolo všetky tatranské čaje, nie? Či tento je nejaký... To značka, nie? Ale pozri, ja to má všetko, že tipy na konzumáciu. A tu ešte písali, tu ešte nebol nelenivý. Nie... Koktejly. Akože koktejl, akože kokti chvost. Myslím, že by som sa dokázal obesiť. No k***, by som si vedel. Mám ísť domov? Chce si to točiť sám? Nie. Ticho. No tak nedám si. Daj. Nedám. To som iba zahral. Nie? No to mi daj. Dobrý, ale... Chuťovo není zlý, ale je silný. Prekvapko potom, ako sme dlho nepili. Akože by som dal tak na beč... Ač, bečko, ačko, na to rozpe... Na, na bečko. To... Bečko. Bečko. Je ďalšie dva, nezvládnem. Ale dá, že ešte si dáme olím. Nieee! Však nekryš do toho. Keby som... A niekto naspie. Jej! Keby som sa vygrcal, tak dám aj 5. Tak pomeň. No poď. 67, Apple, jablko. Apple, ale aha. To je ako 7. Nie, od Steve Jobsa osobne. To je jablkový, on je monster. Oooo, Steve Jobs drink. Teraz bude predstavenie nových iPhone-ov, takže... Ty si veľký šmlávne, že... Ty si otrhol lepiaci papier. Hej, lebo to je... Zoberme ekologicky. Kamarát. Dobre. Nerobinkaj! Ja som dal veľa, daj. No, tak, tak. Ale daj mi detský. No a stačilo. A tu ešte tatárska omáčka chceš? Ko, kde sa nabrala? Ty... Roman! Není to na kamere. Ty si... No pomiel. Počkaj. To čo si u... Nedám, Roman. Počkaj, tak ja to spravím. Ty si fakt je... Pozrite sa, čo ten k***a spravil. Umelecké dielo, do p***a. Ty čo robíš? Ja mi nevyšiel ten Tatra... To je tatarská omáčka. 67... A ja bo to. Čiže, sa si slepý, nevidíš? No nie, pozri. Toto musí zapíjať, toto už je také alkohol, čo musí zapíjať. Áno, áno, tak už je silné. Mhm. Toto je také AB. No daj. Môže to byť ale lepšie, ak tieto? Áno, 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 jednoznačne toto sú oné úplne. Dobre čaje, ale nedosláj sa do tieho listu, sorry. Čo tam robí? Zjedz to. Ty jeblik, to nie... 72 zbojnícky likér. Reálne zbojnícky Outlaw. Outlaw Eagle je vlastne zbojnícky orol. Fera uličný. Čo je oné? Fera uličného ikonická hláška. To je orol. Tá p***a, to je orol. To je orol. Fero, ja sa ti ospravedlňujem.
Málo daj, málo, fakt mi daj málo. Ja to nedám takto. Takto, ne. Sú same. Sú same. Sú same. To ale reálne nie napí... Dobre, na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Daj odber. Okej. Okay. Bolo to furt lepšie, ak tieto dva. Ačko. Že? Ačko, ačko. Furt to bolo lepšie, ak tieto dva. Ale nerobte to doma. Fakt, nerobte toto doma, lebo toto má následky. No. A teraz grand finale, poď. Dávaj. Boh, dáme, budem z každého liať iba trošku. Deväť, poď, rýchlo, nemáme čas. Níííí! Ofíko. Roman, to je plný dvojdecák. Kamo, ide iba dvojdeci a pozri sa, jak to bojem. Poď, ideme už na dvanácku. Ja si ho nebudem točiť video. Ty kok... Ty kok... Toto fotím. Roman, toto je smrť. Čo? Jak to vyzerá, jak polievka? Vyzerá tak ostrokyslá. Polievka! Akože je to plný pohár. Dámy a páni, toto naozaj vyzerá jak omyl. Vyzerá to, vieš ako to vyzerá? Vyzerá to ako, vieš ako to vyzerá? Jak ostrokyslá omáčka. Nie, vieš ako to vyzerá? Jak teriaky, fakt, ako teriaky omáčka. Ja chcem byť Minecraft youtuber, ty kok***, nech sa toto točiť. Tam je ozvena, počuješ to? Môžeš to dať prvý, aby som videl reakciu? Galaxy Z Flip 4. Šťač. Ja mám strašne rád Dua Lipu. Poďte niekto sa mňa na ďalší koncert Dua Lipy. Ja potrebujem vidieť. Ja! Dobre. Kým tu není Dušan? Čo si zhodil? Nič. Prečo máš kríž na sebe? Na zdravie. Daj subscribe. To nebolo také zlé. To nebolo také zlé, halo. Chutilo to jak čistý vosk. Jebe, to bolo takom pohode. Like, komentár, subscribe. Well, god damn, you got me in the love again. To chutilo jak sviečka vosková. Sviečková? To je bolo všetko pre dnešné video. Vidíme sa na budúce. Like, komentár, odber. No nejde nič. Dal som prst dupe do hrdla a nič. Preto ja som chcel grcať na dole. Preto som taký rád, že sme spolu kamoši. Hello, my name is Roman and this is my 15 drinks. I'm f***ing Hi, my name is Dušan and I... Nechápu, jak má ty tváričky, Rudy? Čaute! Halo, dobré rejno. Dobré rejno. My sme robili tier list, počkaj, ešte ti to flipnem. Hneď by som sa pridal na takúto špaciu. A ty čo máš za knírek, jak Pablo Escobar?